mladá talentovaná zpěvačka a herečka Zea. V sobotu večer okouzlila svým jedinečným hlasem diváky v Jazz Doku, kde zaspívala v rámci oslav Mezinárodního dne Romů. Jak jsi užila dnešní koncert, jaká je atmosféra a co říkáš na publiku? No, na začiatku som bola trošku nervózna, lebo som si povedala, že spievam v tej angličtine a že niekedy, moja hudba je taká ambientná, že dosť často ja potrebujem, aby bol taký pokoj v miestnosti. A nejak to trošičku na začiatku som videla ľudí, že možno nevedeli, čo to je, ale ukončili sme to veľmi krásne, všetci sme spolu si zaspievali nejaké veci od Very Bílej a bolo tam krásne prepojenie rómskych, nerómskych hudobníkov, takže si myslím, že to fakt bolo krásne. Slavíme tady vlastně Mezinárodní den Romů. Co pro tebe Mezinárodní den Romů znamená? Ja som to hovorila už aj na pódiu, že som strašne šťastná, že sa vlastne tuto v Čechách, čo žijem, tak som to už zažila viackrát, tento, nechcem to nazvať, že event, ale celé to obdobie, kedy to slávime. A no, znamená to pre mňa veľa, tak ja sama som Rómka a som rada, že sa ukazuje a že sa to oslavuje a že to robia veľmi skvelí a schopní ľudia a že sa stretáva komunita vlastne veľmi talentovaných a správnych ľudí, ktorí vedia, čo chcú ukázať svetu v rámci tej rómskej komunity a otázky. A je to vlastne strašne krásne, že sa to robí. Ty zpíváš vlastně jak v angličtině, tak i některé písničky v romštině. Sama si jednu romskou písničku složila. Co je pro tebe přirozenější, jestli zpívat v angličtině, ve slovenštině, v romštině? Tak samozrejme, že najprirodzenejšie je pre mňa spievať v angličtine, ale zase v tej rómštine a slovenčine. Ja vidím, že tí ľudia samozrejme tým, že tomu viac rozumejú, tak je to také osobnejšie. A ja sa veľmi chystám, alebo veľmi by som chcela napísať ďalšie veci, len chcem, aby boli dobré, takže mi to tak akože trvá mi to dlhšie, lebo tá slovenčina predsa len je podľa mňa ťažšia pre mňa ako tá angličtina a chcem, aby ten slovenský text mal proste nejaký pekný význam, aby to nebolo niečo rýchle a jednoduché. A nie som až tak dobrá podľa mňa textárka, to si musím priznať v rámci tej slovenčiny, takže čakám na správnych ľudí, aby som s nimi urobila niečo a zatiaľ sa snažím spievať, buď mám svoju jednu rómsku autorskú, už dve teda. Jednu by som chcela vydať na Instagram 8. Takže to si môžete pozrieť a zatiaľ, ak nemôžem spievať svoje, tak sa snažím spievať nejaké pekné veci, ktoré mám rada, či už v slovenčine alebo v rómčine.